Vážení diváci, dobrý deň a vítajte v relácii S vami a pre vás. Je toto jubilejné 250. vysielanie, teda už 250. krát sme s vami práve v nedeľu o 13. hodine a tak to bude aj dnes, keď sa pokúsime spríjemniť vám kúsok tohto popoludnia, približiť vám aktuálne udalosti z nášho, ale aj z iných prostredí. To, čo je aktuálne, samozrejme v týchto dňoch sú záverečné skúšky budúcich stredoškolákov, ale aj tí starší, čiže veľkí maturanti sa pripravujú na svoje štúdia, ale sú aktuálne aj poľnohospodárske práce. Skrátka, to sú tie témy, ktorým sa venujeme práve v tomto našom jubilejnom 250. vysielaní S vami a pre vás. Tešíme sa, že vy ste s nami aj dnes. Predpokladáme, že bola veľká tenzia od stredy až do piatka vo všetkých rodinách, ktoré majú 8-ákov, lebo teda streda, štvrtok a piatok boli dni v znamení skladania malej maturity. V piatok zverejnené preliminárne výsledky konečne sa očakávajú 24. júna. A my sme nakúkli do Pazovskej školy Janka Čmelíka, porozprávali sa práve s tými, ktorí skladali, ako sa im darilo, koľko sa pripravali a čo si myslia teda, ako urobili, kam plánujú ďalej. Príspevok na začiatku nášho 250. vysielania venovaný malým maturantom. Skladaním kombinovaného testu z prírodných a spoločenských vied pre žiakov 8. ročníka skončila sa trojdňová záverečná skúška pred zápisom na strednú školu. Kým aj väčšine maturantov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove najťažší bol test z matematiky, niektorí sa však viac natrápili s kombinovaným. Kombinovaný test mi bol najťažší. Matematika som očakávala, že bude trochu ťažšia, ale ani to nebolo také ľahké a slovenčina bola celkom OK. Väčšina žiakov sa sťažuje práve na tú matematiku, že boli ťažké úlohy a že boli také komplikované, že 2 hodiny bolo málo času, aby sa riešili. Ako komu? Mne bolo dosť tých 2 hodiny, aby som riešila všetkých 20 úloh, ale niektorí vravili, že im nebolo nadostať tie 2 hodiny. Koľko očakávaš, že budeš mať bodov? No tak nejakých 17-18 možno po teste. Rýchlo ubehla, nenazdávala som, že tak rýchlo ubehne a najťažšie mi bol test z matematiky. Bolo dosť času, aby sa riešili všetky úlohy? A po mne bolo dosť, ale bolo tu aj trocha viac výpočtu, takže nebolo môž byť pre všetky úlohy rovnako čas. Ktoré učivo vlastne z ktorého ročníka bolo najviac v týchto testoch? Myslím si, že najviac bolo zo 7. ročníka. Boli aj také otázky, ktoré prekvapili? Nie, myslím si, že všetko bolo tak štandardne, ako čo sme cvičili na prípravných hodinách a myslím si, že bolo všetko normálne. Koľko očakávaš bodov a či to stačí, aby si zapísal želanú školu? Očakávam 13 bodov po teste a nazdám sa, že bude dosť. Podľa mňa bol najťažší z matematiky, ale bol aj tento kombinovaný tak trochu náročnejší, ale pripravovala som sa, učila som každý deň pred testami aj tedy na prípravných hodinách, takže dosť dobre. Koľko očakávaš, že budeš mať bodov? Očakávam 15 bodov po teste a myslím si, že mi to bude nadostať, aby som zapísala školu, ktorú chcem. Takže. A ktorá je to škola? Ekonomická Pazova. Všetky 3 dni skladania malej maturity v škole Janka Čmelíka ubehli bez problémov. Aj dnes, aj prvé 2 dni všetko bolo v najväčšom poriadku a mne ako riaditeľovi je to vždy najdôležitejšie. Počujeme od žiakov, že asi tá matematika bola najťažšia. Aký bol priemer bodov v minulých rokoch na tejto škole, ktorý bol ten minimum, povedzme si? Čo sa týka samej matematiky, ona je už tradične najťažší test z všetkých 3, alebo z 2 ešte skore, keď sa iba 2 predmety skladali. Čo sa týka priemerného počtu bodov, žiaci našej školy vždy boli ponadpriemerní, čo sa týka bodov, čo sa týka priemerného počtu bodov na všetkých 3, čo sa týka všetkých 3 testov. Na 3 testoch môžu žiaci získať najviac 30 bodov. Úspech v školení prináša maximálnych 70. Konečné výsledky záverečnej skúšky budú na školách zverejnené 24. júna.
Kým osmaci čakajú na konečné výsledky svojich záverečných skúšok a samozrejme, že potom aj rozmýšľajú o tom, či sa im podarí zapísať sa do želanej strednej školy, niektorí úspešne končia stredné, umelecké, hudobné školy a už sa aj zapísali na tak túžené fakulty alebo hudobné akadémie. Práve v našom jubilejnom vysielaní S vami a pre vás, teda 250. Mojou hostkou je Anna Havranová, ktorú staropazúčania veľmi dobre poznajú. Ešte od tej základnej školy sme sledovali jej kroky. Bola žiačkou generácie, úspešná gitaristka. Nedávno mala teraz diplomový koncert vo svojej strednej hudobnej škole Kostu Manojloviča a samozrejme už sa chystá aj na štúdie. Anna, vítej, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Veľa toho som na úvod povedala, som niečo zabudla o tebe. No, zabudli ste povedať, kam sa chystám. Jedine to, všetko ostatné ste povedali. Tak potom, kam sa chystáš? No, chystám sa na hudobnú akadémiu v Prahe, ktorá mi bola taká túžená. Teda je to tvoje želanie, túžba odísť do Prahy, študovať vlastne gitaru, lebo gitara je niečo, čo teba láka od malička, alebo ešte od tej základnej školy. A možno je zaujímavé povedať aj to, že ty si paralelne teda končila strednú hudobnú školu Kostu Manojloviča a tiež aj Zemunské gymnázium. A podľa toho, aké meno má Zemunské gymnázium, to vôbec nebolo asi ľahké. No, nebolo ľahké, ale ja som si zapísala aj gymnázium, pretože som mala sa rada učiť, vlastne mala som záľuby v mnohých oblastiach, nielen v hudbe, zvlášť v matematike, tak som si zapísala aj ten prírodno-matematický odsek. A bolo mi skutočne zaujímavé a to bolo miesto, kde som ja chcela pokračovať, pretože som vedela, že tam dostanem kvalitné vedomosti, aj že sa budem môcť šíriť, vlastne šíriť svoje vedomosti a schopnosti. No a potom som po niektorom čase si uvedomila, že hudba je to, čo vlastne mám najradšej. A to tak išlo paralelne. Hudbou som sa stále zaoberala, veľa som cvičila stále. No a v jednom momente pochopíš, že ak niečo chceš byť skutočne dobrý, vlastne ak chceš, to dobrý je trošku tak diskutabilné. To vlastne znamená, že ak chceš dať všetko zo seba, ak chceš dať plného seba do niečoho, musíš mať na dostatok času a nesmieš byť rozplynutý. Tak som sa rozhodla, že gitara bude to, čím sa budem zaoberať a tento posledný ročník som iba išla do tej strednej hudobnej školy, tu som ďaľkové som išla do gymnázia a ešte som. No a tak som cvičila a som dosť toho spravila tohto roku. Len skrátka to gymnázium, dá sa to tak skončiť? Môže sa to úspešne aj nadobudnúť vedomosti a ďaľkové zakončiť gymnázium v Zemune? No áno, dá sa. Samozrejme, že sa dá, ale musíš byť veľmi úporný a organizovaný. Samozrejme, že je ľahšie, keď ideš riadne na hodiny. No tak to bolo aj u mňa. No, ale muselo niečo už rozhodnúť. A podľa všetkého rozhodlo to pekne. Teda nedávno na spoločenských sieťach, najmä na Facebooku, som videla aj tvoje fotografie, diplomový koncert v škole Kostu Manojloviča, kde boli tvoji profesori, terajší, ale aj bývalí. Ano. Mnohí ťa prišli podporiť. Ako ten diplomový koncert dopadol? No, ten diplomový koncert bol vo večerných časoch. A to tak spravil môj profesor, lebo ma chcel ma nahradiť vlastne, chcel ma odmeniť. Preto tak spravil to, aby bol večer, aby bol to taký koncert, kde mohli prísť aj moji profesori, moji kamaráti. Aj pozvala som aj svojich bývalých profesorov. Je mi ľúto, že som nepozvala ešte ľudí, ktorí boli mi blízky a boli so mnou aj pri mne, kým som tak rástla a pomáhali mi v tom, aby som dozrievala, aby som dávala všetko zo seba aj tak boli vždy pri mne. A ty vlastne pomáhaš aj kamarátom, lebo po tvojom diplomovom koncerte ešte jedna pazúčanka mala diplomový koncert, tak? Je to Marina Domuňová, tiež skvelá, skvelá flautistka, no, s ktorou som hrála, vlastne hrám už dlho na komornej hudbe u profesora Rastislava Mendena v klase. No a nás dve tak spolu hráme dlho a je nám zaujímavo, tak som jej pomohla, sme dodali trošku. Teda aj ona ukončila svoju strednú hudobnú školu, síce chystá sa na štúdium, ale
už sa nebude tak venovať hudbe, teda profesionálne, na rozdiel od teba, ktorá si ešte v januári vedela, kam pôjdeš. A je zaujímavá historka, že ty si rozmýšľala, ale vlastne vedela, že chceš gitaru a túžila ísť študovať tam, kde sú najlepší, najkvalitnejší profesori, kde je najlepší odbor. Áno, ja som vedela, že Praha je nielen centrom umenia rôznych, hudby zvlášť, ale vedela som, že aj má tú dlhú gitarovú tradíciu, veľmi, veľmi dlhú, a sú tam, boli tam významní aj profesori, aj interpreti, aj pedagógovia. Aj teraz sú medzi nimi takí skvelí, veľkí sú gitaristi tam, a aj ten môj profesor Pavel Štajdl je tiež jeden veľký gitarista. Vlastne to veľký tiež je také diskutabilné, pretože to vlastne hovorí len o jeho originalite, o jeho dávaní sa do toho, o jeho schopnostiach, ale ja aj skvelým pedagógom som pozorovala jeho masterklasy, tak som sa tak aj zoznámila s ním. No a ma prilákal svojou schopnosťou tak zo žiaka vybrať to najlepšie, mu vysvetliť hudbu na ten najlepší spôsob. A nejakým kúzlom sa tak stalo, že som prišla do neho a že sme tak mali kontakt, a on to chcel ma vypočuť. Potom mi povedal, že by rád so mnou pracoval. Potom som musela zložiť tie prijímačky a no, ďaká Bohu, to dobre dopadlo. Ty si vlastne do Prahy musela niekoľkokrát odchádzať od januára, aby si skladala tie prijímačky. Áno, najprv som musela v novembri ísť, tak som sa dohodla s profesorom, aby si ma vypočul proste, aby vedel, že kto som, a aby vlastne videl, či je toto, či môžem ísť tam, lebo je to dosť taká... Majú svoj kritérium, tak som proste som chcela vidieť, že či to je pre mňa. No a profesor bol veľmi spokojný, som sa to neočakávala, ja som hrala tak ako na veky hrám, nič som zvláštne nezahrala jemu, len tak ukázala som to, čo som vlastne ja. No a on bol veľmi spokojný proste s tým, čo videl, a videl, že mal s čím pracovať. On nehľadá hotového gitaristu, on hľadá len to, aby mal s čím pracovať, aby sme spolu vlastne išli k lepšiemu a väčšiemu. Prijímačky však neboli ľahké. Hoci to tak znie, musela si sa dobre pripraviť. Áno, bolo to pre mňa veľmi náročné, pretože bol to program, ktorý je trvanie hodín. Jedna celá hodina je ten môj program, tak som mala aj svoj koncert pred než som odišla, len tie prijímačky, nech vidím, či to vydržím. No a samozrejme veľa cvičenia, to je tak normálne, ale no, je potrebná aj silná hlava na to, aby si mohol vydržať ten tlak, keď ťa niekto počúva, keď chce vidieť tak ako mikroskopom každý tvoj tón, aj tvoj pohyb prsta. No ale na konci to dobre dopadlo a nepočúvali ma celý ten program, bolo by to príliš veľa, keby každého počúvali, ale sme museli pripraviť aj stupnice, aj akordy, aj kadencie, aj tak intervály, potom sme mali dve etúdy, mali sme celú jednu sonatu, mali sme Bacha, dve časti Bacha, jeden pomaly, jeden rýchly. Mali sme jednu virtuóznu skladbu. No tak to mohlo tak byť trošku tak stresné, ale dokonca to dobre dopadlo, lebo sú tí ľudia, takí sú otvorení, aj vôbec si nerobia, že ti robia tenziu z toho, ale tak oni rozprávajú sa s tebou a tak. A ty im zahráš. Áno. Ale bola to aj teória potrebná, že? No áno. Gitara bola taká prvá, a v prípade, že si zložil gitaru, že ti dali na dostač bodov, potom môžeme ísť na teóriu, a povinné boli dejiny hudby a harmonia, analýza nejakej skladby, a dejiny hudby boli celé od baroka až po dnes, a potom sme vyťahovali, vlastne losovali sme jednu z tých 60 otázok. No a potom ešte sa nás dopýtali aj kontrapunkt, aj útvary, aj nástroje, tak všetko sa nás pýtali, čo mohli. No, vedela si všetko. No, dokonca to dobre dopadlo. Dokonca dobre bolo. Aký je záujem vôbec o štúdium v zahraničí, teda zvlášť keď sú v otázke umeleckej školy? Ty si v tomto roku jediná zo Srbska vôbec, ktorá odchádza do Prahy na gitaru. Zdá sa mi, že áno. To som na príjmačkách takto dopadlo, aspoň pre gitaru. Neviem pre ostatných, ale je to pohodlné tam, že v prípade, že študujeme v českom jazyku alebo v slovenskom jazyku, im je to jedno, môžeme mať bezplatné štúdium, tak je potrebné predsa vedieť jazyk, ináč by to dosť stalo. Ale zatiaľ, koľko viem, som jediná na hudbe. Verím, že pre iné
pri Noblesti sú iní študenti ešte, zvlášť pre tie postdiplomové štúdium. Je tam dosť, lebo Česko poskytuje tak nejaké pohodlnosti pre študentov. Koľký budete v skupine alebo v klasi na gitare, teda začiatkom nasledovného školského roka? A odkiaľ sú ostatní kolegovia, ktorí budú s tebou tam? Všimla som si, že nás od 5 alebo 6, koľko sme boli, nás prijali 4. A neviem, či budeme všetci u istého profesora, je ich, sú tam 3 alebo 4 profesori. Ja poznám z nich Pavela Štajdla, Štepana Ráka, on je tiež jeden významný pedagóg a gitarista, skutočne významný, aj Milana Zelenku. Myslím si, že možno ešte jeden je tam, nie som si istá. Ale sú to skvelí ľudia, ktorí budú sa usilovať pre nás veľmi a samozrejme musíme sa aj my usilovať, to je najdôležitejšie. A poznávajú z teba, ty sa budeš usilovať. Nejaké rozmýšľania, túžby po skončenej akadémii, čo by si chcela robiť? Učiť iných alebo ukazovať iným, čo vieš? Oba sú výnimočné. Samozrejme, že by som nikdy nechcela prestať hrať. To je moja túžba a je to spôsob, kde seba dožívam, kde seba odkrývam, kde odkrývam iným seba, kde dávam iným seba a všetko to, čo cítim aj rozmýšľam cez tie tóny, cez moju gitaru. Keby to aj nebola gitara, môže to byť hoci ktorý iný instrument, ale tak mám túžbu hrať. Ale samozrejme, že je to pekné, aj keď iným ukazuješ, čo vieš, a je to dobre vlastne, aby si na iné generácie prenašal svoje vedomosti, aby s tými vedomostiami tí nasledovní mohli spraviť ešte niečo, ešte možno niečo viacej, alebo na iný spôsob. Všetko je to vlastne pekné. Všetko, čokoľvek príde, ak my to príjmame ako pekné, je to pekné. Koľko je toho pekného a možno nepekného v zmysle, keď pozeráme talenty, práve také ako si tí koncerty, veľmi to pekne znie, veľmi sa to pekne počúva a myslíme si, že to veľmi ľahko. Koľko je ťažko v tom zmysle, že sa musíš zrieknúť niekedy nejakého žúru, narodenín alebo neviem hoci kávičkovania s kamarátkou? No, je to umenie, aby to vyzeralo ľahké. Vlastne, keď vyzerá také ľahké, vyzerá celkom holé. A aby to vyzeralo také holé, aj že už je zrieknuté toho vlastného, aby sa stalo takým všeobecným, preto je potrebné mnoho potu, mnoho lásky. A keď ty to naozaj miluješ, keď sa naozaj túžiš dať celý, no potom nerozmýšľaš o tom, koľko si času dal do toho, či si sa niečoho zriekol. Proste ideš za tým. Ale ak ideš za tým s láskou, je to. Ak nejdeš za tým s láskou, potom to tráti zmysel. Potom tráti zmysel aj zriekanie, tráti zmysel aj tvoje úsilie, tráti zmysel všetko. Je ľúto niekedy, že sa musíš zrieknúť z toho niečoho, napríklad tej kávičke, či nie? Či môžeš si ju dať niekedy s kamarátkou? No, samozrejme, ak sa dobre zorganizuješ, všetko je to v poriadku, všetko. Možno niekedy je aj to, aj ten iný čas pomáha tej hudbe alebo tom, čo je v tebe, aby dozrelo, aby sa dalo, vlastne, aby sa ukázalo na ten pravý spôsob, aby ukázalo svoj pravú tvár, lebo keď sa ty veľakrát sa stáva, že veľa cvičíš, veľa sa do toho dáva, že to nechce pohnúť, len preto, že sú tvoje myšlienky do toho usmernené, musíš možno ísť trošku von a popozerať, počúvať vtáčiky, neviem, a potom Potom to už pôjde ľahšie. Same sa to pohne. Musíš dať veľa úsilia, ale to, aby pohlo, to same pohne po niektorom čase. Ty si vlastne z jednej rodiny, kde aj brat sa zaoberá hudbou, teraz ty pokračuješ. Teba sme ani na pazovskej scéne nevideli v poslednej dobe však. Brata možno skôr, teda Igora, ktorý hrá na husliach a ktorý sa zjavuje a hrá v spolku, čiže v orchestri spolku Janka Čmelíka. Tvoj názor na školených hudobníkov a ich aktívnu účasť v ľudových orchestroch, či im to, čiže hudobníkom, vám dáva niečo a koľko vy môžete pomôcť orchestrom? Z môjho uhla je to skvelé, keď práve školený hudobník, alebo ten, ktorý rozumie hudbu z rôznych aspektov,
sa zaoberá aj inými hudbami, vlastne inými štýlmi, ako je tento folklórny, lebo na ten spôsob pomáha nielen sebe, aby tú istú hudbu videl z rôznych uhlov a aby si proširil aj nielen svoje schopnosti, ale aj svoje proste názory, ale aj tej ľudovej hudbe, aj celej tej tradícii, aj všetkým tým ľuďom, vlastne, aby sa tá hudba obohatila, aby sa zdvihla na nejakú vyššiu úroveň, ale nemyslím ani, že na tú umeleckú, ale proste, aby tá hudba znela krajšie, aby tá hudba mala ešte bohatšie, aby bola bohatšia a krajšia. V každom zmysle. Kedy odchádzaš do Prahy? Polovicou septembra by som teda mal. Je ešte dosť času. Otázka smeruje v tom zmysle, v tom smere vlastne, že či ťa budeme mať možnosť počúvať v Pazove, pokým neodídeš. Samozrejme, ja som plánovala, neviem, čo toto smiem povedať, ale som sa plánovala som zahrať ešte raz práve v Pazove, pred než odídem. Ešte jeden koncert, taký podobný diplomovému koncertu, ten istý program. Len trošku možno ešte dodám, lebo mám teraz viacej slobody, keďže iba môj koncert nie je taká skúška diplomová, ale je proste koncert. Tak by som, mám veľkú túžbu zahrať ešte raz všetkým vám. A v júli 21. V rámci Dní múzeí v Belehrade. No a v múzeí Dosita Javúka zahrám tiež, budem mať svoj solový koncert. No a potom by som možno chcela zahrať aj tu. Neviem, to musím ešte sa zorganizovať, ale túžbu mám aj to jednu veľkú. My ti držíme palce a verím, že nás zavoláš, keď ten koncert dohodneš a určíš termín. Samozrejme, že vás zavolám. Ďakujem vám. Je možné, aby niečo naši diváci teraz počuli? Áno, chcem vám zahrať preludium, Bacho preludium zo Svity pre lautu de Dure 998. A vieš nám povedať, prečo si zvolila práve to? Pretože je krásne, pretože Bachova hudba krásna a je to aktor krátky, aby som vám nedobrala mnoho času. Tak budeme mať pôžitok z tvojej hudby a tešíme sa na to stretnutie, teda na javisku v Pazove, keď ťa budeme môcť pozerať. Ďakujem vám veľmi. Ďakujem za účasť v relácii. Teda pozeráme a počúvame, ako Anna hrá. Thank you.
V našom vysielaní venujeme sa teraz trochu aj poľnohospodárstvu. V Delta Agrare zo Starej Pazovy toho roku očakávajú dobré výnosy osiva krmného hrachu. Celková úroda je pre vlastné potreby. O niekoľko dní očakáva sa zber tejto hrachoviny. Na parcele 25-hektárovom pozemku vo vlastníctve akciovej spoločnosti Napredak v rámci kompánie Delta Agrar na jar zasiali hrach pre dobyčie krmivo. Toto je hrach Angela, dopestujeme ho pre seme, to je semenský úsev, prekvetávanie, robenie insekticid, to je završná fáza, preto tým je robeno posle setve a prenicanja isto herbicid, korektívnu sme ešte odrobili voľaký herbicid, tak je teraz v dobrom stave. Marka Hricová hovorí, že zber osiva hrachu pre dobytok v Staropazovskom Nápredku očakávajú čoskoro a majú nádej, že aj úroda bude dobrá. Hrach je vo fáze už počína dozierať. V pláne je, aby sa za 3-4 dní urobila desikácia. A desikáciou reglónom urobíme, že zrýchlíme to dozrievanie. Ak sa napríklad použije taká doza od 2,5 do 3 litr, za 7 dní ten hrach bude zrelý. Výnos sme mali v lani na tom hrachu okolo 6,5 tón a toho roku tento vyzerá ešte lepšie. Ja myslím, že by musel byť do 7. Teraz, keď zindu kombene, potom zbadáme, koľko je to. Ale sľubuje, že to bude veľmi dobrý výnos. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Tropická vlna, ktorú meteorológovia zahlásili v týchto dňoch a ktorú sme mali vlastne, zanechá následky na siačinách. Od vysokých teplôt a zvýšenej vlhkosti vzduchu na listoch poľnohospodárskych kultúr sa zjavujú pehy, od ktorých je možná infekcia celej byliny. Odborníci poľnohospodárom radia sledovanie stavu siačín, lebo vysoké teploty žičia rozvoju chorôb. Cukrová repa je chvíľkovo v najcitlivejšej fáze a ak príde k infekcii listov repy, tak výnosy môžu byť aj o polovicu menšie. Marka Hricová, diplomovaná agronomička, radí obchádzku pozemkov a neustále sledovanie repísk. Na čo teraz značím dávať pozor? Konkrétne to je škvrnitosť cukrovej repy, choroba, ktorá vie zobrať 40 do 50% výnosu cukru, konkrétne z cukrovej repy. Za teraz máme veľmi malé percento na niektorých citlivých odrodoch na cerkosporu, a znamená ešte stále so sprchaním nenačím začínať. Medzi tým, načím každý týždeň robiť ten monitoring, obichádzať parcely. My to robíme tak, že si zoberieme 100 bylín cukrovej repy, obzrieme nie tie najdovnejšie, ani najhornejšie, najmladšie listy, ale tie stredné listy. Pozeráme a nadindeme tie škvrny, spočítame, koľko ich jesto a jak jesto to kritické číslo počíname s tretmánom. Naša spolubesedujúca hovorí, že je do monitoringu parciel pod sladkým koreňom zapojený početný tím odborníkov. Zjav cerkospory betikoli závisí predovšetkým od denných a nočných teplot, rosy a silného slnka. Vzhľadom na chvíľkovo dobrý stav cukrovej repy, táto poľnohospodárska kultúra, aby si zachovala dobrú úrodu, potrebné je dozerať na ňu a striekať ju. Na čím robiť s preparátami, ktoré majú preventívne aj systémické delovanie? Znamená kombinovať akýsi napríklad za prvý tretman ten RIAS s chlortalonilom, dajakým a tak ďalej. Čo sa týka škodcov na cukrovej repe, taktiež sa môžu zjaviť, bolo autografe game, konkrétne bolo vší trochu čiernych, tých Mizus persice konkrétne, vlastne Aphis fabe, čiernych vší na cukrovej repe. Medzi tým teraz je to nejako zastavené. Prvá generácia tej autografe taktiež sa zakončila.
Znači, jednoducho sledovać uškica hođi po repe, či je to ta druga generacija. Visoke čeploti okolo 40 stupnjov nasljedki zanjehaju aj na pšenici, ktora je vo faze dozrijevanja. Obavi agronomov a poljnospodarov su, že horučavi budu vplivać na nasilne dozijeranje pšeničného zrnka, čo bi každopadnje zmenšilo vinosi. Pšenice su vo faze z prehadzanja z mliječne do voskove zrelosti. Na pšenicah máme napríklad polihanja. Tam gdje je napríklad nerovni teren, gdje je nejaká dolina, tam máme situáciu, že nám poljahla pšenica. Keď ide o chvíľkový stav soje a kukurice, Hricová hovorí, že sú v dobrej kondícii. Soji taktiež veľmi vyhovovalo toto počasie. Jednoducho je vo výbornom stave. Odrobené sú ešte tie círky, ktoré bolo potrebné robiť. To bolo ostatné od herbicídu. Čo sa týka škodcov na soji, vieme, že to minulých rokov bola Vanessa Cardui, stričko Šareňák, bola Autografa Gama. Taktiež sú to škodcovia, ktorí aj toho roku robili škodcov. Međutim, ďakujem tým dažďom, tie škody neboli také preveľké tej prvej generácii. Teraz sa počína zjavovať zase tieto motýliky, vanesy, počínajú letieť znovu. Znači dbať aj na to, keď počnú, keď sa zjaví tá kalamita, najväčšia brojnosť toho motýľu, potom hľadeť pokladanie vajíčok, aj keď počnú sa liahnuť huseničky, načím potom dbať, či je to kritický broj za tretman insekticídom. To je čo sa týka soji konkrétne. Kukurica taktiež je v poriadku, ja sa bojím, ak príde do toho zasúšania akéhosi, že na všetké tieto byliny, obilniny majú vlastne plitké korenie, že potom budú cítiť strašne nedostatok vláhy. Ale za teraz je to vravím veľmi, veľmi dobrý stav. Čo sa týka škodcov na kukurici, konkrétne to bola Ostrinia nubilalis, prvá generácia taktiež, ďakujúc tým dažďom, prešla nám trochu ľahšie. Nemuseli sme na merkantile robiť nejaký tretman. Znamená tí, ktorí robia osivové kukurice, aj ktorí robia šećerac, tí záväzne museli odrobiť, lebo je tam kritické číslo 5% položených vajíčok na generatívnych čiastkách kukurice. A kým je to za merkantilu oveľa vyššie percento, a znamená, že sa to nemyselo robiť. Teraz znamená, na čím hľadeť za z tých motýľov ostrinie. My máme tú svetlosnú lampu, ktorú každý deň očítávame, chytáme tie motýle a keď sa zjaví kalamita, potom počíname hľadeť zas na samej kukurice, konkrétne vyberieme si 100 týchto kukuric, na ktorých hľadíme z opaku listu na generatívnych orgánoch, znamená bližšieho generatívnym orgánom, či je to položené vajíčka, hľadíme potom, či počínajú tie huseničky vychádzať, aj ak je to veľké percento, napríklad tam, kde kukurica monokultúre, v lani sme robili jednu čiastku insekticídom, to potom sa znamená, myslia používať také kombinácia tých insekticídov, koragen s kombináciou niečoho, čo robí motýľov, alebo avaund, alebo také niečo. Na slnečnici zatiaľ sú vykonané všetky agrotechnické opatrenia, je zdravá a dobre vyzerá. Potrebné je len dozerať na túto olejnatú kultúru. Porastie takom, že sa už nemôže zichádzať do nej. Znamená, mohlo by možno s voľakým traktorom s vysokým klirensom alebo takou striekačkou. Medzi tým odrobenie círok, znamená, problémy so všami sme nemali také, preveľký, ako čo som počula, že to bolo prítomné na niekoľkých častiach chotára. A taktiež, čo sa týka chorôb, my sme plameňaču nemali, kým vravím, bolo to, voľakých problémov sa zjavovalo na privátnych parcelách, ale bol problém tá slnečnica, ktorá vyšla sama, samonikla, ona im doniesla jednoduchú tú chorobu, takže bolo potrebné čak robiť aj fungicid na tej slnečnici. Ako vidno z rozhovoru, na poliach v staropazovskej obci je rušno. Poľnohospodári využívajú každú prestávku medzi dažďom a pekným počasím, aby vyhoveli bylinkám na parcelách. Čo skoro sa na roliach očakáva ešte väčší ruch od kombajnov. Na priedomí klope žatva jačmeňu, repky olejnatej a pšenice.
Poďme teraz trochu do Silbašu. S cieľom zachovať spomienku na minulosť Slovákov v Silbaši bol zriadený slovenský etnodom, ktorý slávnostne otvorili 12. júna bežného roku, keď sa konalo aj 7. podujatie Čarovyšieň. Silbaš je typickou barskou dedinkou známou podľa pestovateľov melónov. Vďaka silbašskému aktívu žien posledných niekoľko rokov si aj vyšne kliesnia cestu k podobnej sláve. Šikovné ženy ich spracúvajú v podobe chutných lekvárov, kompótov, koláčov a tort a muži z nich vypália dobrú pálenku. Práve preto si aktív žien zvolil toto ovocie, aby dožičil aj iným spolkom, ale aj svojim občanom chutné chvíle, výstavy a kultúrno-umelecký program v duchu Vyšieň. Prechystali sme si toto našu výstavu tu, malú miniatúrnu výstavu pod názvom Tradične upravenie hlavy chlapa a ženy z minulosti. Taktiež sme si povolali naše hostky z druhých osadov, z Ložiansky, Saču, z Kulpinu, Bačky u Magliciu, Selenče. Každoročne prichádzame na pozvanie Silbašaniek na ich podujatie Čarovyšieň a priniesli sme višňový koláč s čokoládovou polievou. V Silbaši tentokrát bolo ešte jedno podujatie, takže skôr sme boli angažované tam. Išlo o otváranie etnodomu Milinky Sklabinskej, takže aj tam sme aj piekli koláče, aj mali sme kratšie vystúpenie, takže tentokrát v spolku žien je trošku skromnejší, ale vidím, že je to podobne, teda, aby sme sa zúčastnili a podporili toto podujatie. A teraz sme sa zúčastnili prvýkrát, je to taká, spôsob, že pozývajú vždycky druhé spolky a my sme tohto roku pozvaní, takže sme prvýkrát. Čo ste priniesli skupy? No tak téma je višne, Čarovyšieň, takže sme doniesli, ozdobili sme si stôl a napiekli sme už troška modernejšie mafíny višňové, takže preto príležitosť sme ich napiekli a taktiež sme ozdobili aj stôl, aby sme im okrašlili túto ich manifestáciu. Naše združenie teraz už v mladšej zostave pôsobí 10 rokov. Kamarátime sa, zaoberáme sa všeličím, ako čo vidíte. Zúčastňujeme sa na rôznych podujatiach, cestujeme, súťažíme, priatelíme sa väčšinou so ženami z okolia či obce. Už druhý či tretí krát prichádzame do Silbaša, kde sme priniesli višňový koláč, trochu suvenírov a tak. Okrem rôznych višňových koláčov, prítomní si mohli vychutnať aj višňový liker. Ja robím litru višňového soka, pol kile cukra, 9 zrnkov celého korenia, čierne korenie, sa tak potlčie, aj jednu lyžičku mlietvo korenia, potom karamfiliť, aj to sa dá prevrieť, prevariť, aj na to sa dá pol litre pálena, rôzne pálena, kto má. Členky silbašského aktívu žien prichystali aj výstavu tradičného ľudového odevu a prikrývok na hlavu. Tu nám môžete vidieť takto tradične tie ručníky, to sú staré ručníky, majú aj po 70 rokov. Vyšívané sú zo tergálové, vyšívané sú tým, to sa tak menovalo surový hodbab, ten hladký hodbabný. Neviem, každá dedina sa inak vyjadruje a my sme si to zvolili tohto roku, ajde, že by sme nemali každý rok istú výstavu. V rámci podujatia prebiehal kultúrno-umelecký program, ktorý pripravili domáci herci, malí folkloristi či speváci. Do rôznych starodávnych ľudových krojov boli oblečení účastníci programu, ktorých na záver komisia vyhodnotila a odmenila. Spevácky zbor Tília zo Starej Pazovy, ktorý pracuje pod vedením dirigentky Anny Ďurdevičovej, pripravil a vydal aj najnovšie CD-čko, čo skoro bude aj promócia toho. Pán Boh náš, zdroj výrobný.
Po 10 rokoch zbor Tília zo Starej Pazovy nahral dve nové CD-čka nábožných piesní. Keďže toho materiálu bolo dosť, už som spomenula, že sme dlho rokov nič nenahrali, tak sme sa rozhodli, že jedno CD-čko bude s veľkonočnými piesňami a druhé CD-čko bude s vianočnými. A tam, kde sú vianočné, máme aj hosti, lebo nám na štedrý večer účinkujú deti. Potom častokrát máme hosti, napríklad tohto roku to boli trúbkári z Barského Petrovca. I to, čo sme mali spoločne pripravené s niektorými inými zbormi cirkevnými, tak sme to zaznamenali aj na CD-čku. Takže na tom vianočnom máme aj hosti. A prvé CD-čko veľkonočné, to je a kapela, všetko je len spevácky zbor Tíli. A kapela znamená, nemáme sprievod, len štvorhlasný spev. Sú to možno aj také piesne menej známe? Sú, lebo sa nám k rôznym príležitostiam pripravujeme program, tak nám načímajú rôzne také aj piesne, takže sú aj piesne, ktoré nemáme v spevníku v slovenskom evanjelickom. Asi polovica je takých, ktorá je zo spevníkov a polovica, ktorá je mimo spevníku, kde sme partitúry dostali z hosťovaní. Keď sa stretneme s inými zbormi alebo hosťujeme na Slovensku, vždy nám do daru dajú aj nové úpravy, lebo my tu nemáme toľko na výber. Zbor Tília interpretuje obyčajne štvorhlasné klasické kresťanské piesne, súčasné duchovné menej. Viac sú tie klasické, lebo pri speváckom zbore Tília máme teraz aj spevácku skupinu Primavera, ktorá má trochu program menej klasický, alebo siaha tomu trošku súčasnejšiemu. A zase naše katechetky s mládežníkmi sa viac zaoberajú tou modernejšou verziou alebo úpravou. Takže pravdepodobne závisí všetko, koľko my budeme trvať, koľko máme ešte času pred sebou sa tým zaoberať. Máme v programe mať aj taký trošku súčasnejší program. Zateraz sme ešte klasický. Na každom CD-čku je 14 piesní. Nahrali sme viac, ale 14 sme si vybrali pre veľkonočné a tiež máme 14 pre vianočné. S tým, že medzi tými vianočnými sme nahrali aj evanjelickú hymnu Hrad prepevný. Keďže sme to nemohli urobiť spolu s trúbkármi, ako sme vystupovali na oslavách, keď sme zaznamenávali prvé bohoslúžby v Starej Pazove na otvorenom priestore, tak nám trúbkári boli potrební. No v zatvorenom priestore sme to nemohli nahrať, tak sme osobite, máme zborovú úpravu a osobite trúbkárov, tiež sme to urobili aj s hymnou Kto za pravdu horí. Takže aj zbor má osobitný bod, aj trúbkári majú svoju úpravu. Nahrávanie prebiehalo ešte od jary. Sme počali nahrávať ešte 16. marca. Potom sme pokračovali v apríli, keď deti mali prázdniny, samým tým aj rodičia boli trošku slobodnejší a dokončili sme behom prvomájových sviatkov, lebo je najťažšie v tejto celej práci zozbierať všetkých, aby boli prítomní. Jedni robia tretiu smenu, druhú cestujú. Ak sme my slobodní, technika je neslobodná, takže nemáme priestor niekedy, ak sme. Takže najťažšie je zozbierať všetkých, aj aby sme mali aj priestor, aj všetko, ale v tom ohľade nám pán farár aj vedenie cirkvi vyšli v ústrety. V každom ohľade máme tu
aj priestor dobrý, aj miestnosť, aj sme veľmi spokojní. Premiéru si naplánovali k významnému dátumu, 25. júnu, keď sa v Starej Pazove v roku 1770 konali prvé bohoslužby pod holým nebom. Premiéra však bude v kostole v nedeľu 26. júna na nešporných službách. Hoci sme my plánovali, že to bude aj na Svetú Trojicu napríklad, ale tak sa stalo, že to technicky ešte nie je dokončené, tak potom nám práve vyhovuje, lebo sme v minulom roku aj prvýkrát zaznamenávali tie prvé bohoslužby na otvorenom priestore, keď nám aj hosťovali trubkári z Barského Petrovca a zohľadom, že sú oni aj na našom CD-čku, tak to bude najvhodnejší. Zbor Fília pripravuje aj CD-čko s ľudovými piesňami a v júli vystúpi na evanjelických cirkevných dňoch v Maďarsku. Teší nás, že sme boli oslovení. Nášho pána farára oslovil pán senior Sriemsky, aby náš spevácky zbor predstavoval Sriemsky seniorát. A to má byť evanjelické cirkevné dni s medzinárodným stretnutím slovenských evanjelikov. A všetko sa bude odohrávať v Bekešskej čabe 6., 7. a 8. júla. S tým, že niektorí účastníci potom predlžia s tým istým aj do Budapešti, ale my sa uskromníme na Bekešskú čabu, keďže sú to streda, štvrtok aj piatok pracovné dni a naši členovia zboru sú väčšinou ešte v pracovnom pomeri, tak nemôžu mať voľné dni. Tak sa vrátime naspäť, ale aj za tie 3 dni máme bohatý program. Budú večerné koncerty na službách v chrámoch, aj v kostolách a budú aj koncerty ľudových úprav. Pravdepodobne, aby sme videli, kto čo spieva, aké úpravy má, aby sme sa zoznámili. Ešte konkrétnejšie nemáme, ale z tohto, čo už máme, vidíme, že sú aj ranné služby, čiže modlitby, že sú koncerty aj po obede, že sú koncerty aj večer až pozde, večer do 12. aj tak každý deň, takže budeme mať možnosť sa predstaviť. Preto nám aj záležalo, aby sme mali tieto nahrávky a aby sme dokončili aj tú s ľudovými úpravmi, aby sme mohli tam niekomu aj darovať, lebo obyčajne na takých stretnutiach sa CD-čka vymieňajú, sa partitúry vymieňajú. Vedúci zborov majú stretnutia, kde si skúsenosti vymenia a tak ďalej. Takže je naveky dobre mať nové náhravky. Love.
Vážení diváci, doznieva aj naše jubilejné 250. vysielanie s vami a pre vás. Tešilo by nás, keď by možno medzi vami bol niekto, kto nás sledoval práve vždy, teda až 250 krát. Samozrejme, že nezabúdajte o týždeň znovu o 13. hodine premiérne vysielanie s vami a pre vás s novými obsahmi. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré želá vám Rádio Televízia Stará Pazova a redakcia vysielania s vami a pre vás.